Dámy a páni, toto je moje štúdio. Zhasnime si pre lepšiu atmosféru. Takže dámy a páni, tu sa nachádzame v mojom štúdiu. Poďme si pekne po porade ukázať, čo je čo. Začal by som týmito sluchatkami, ktoré máte tuto pravo hore napísané, aký je to model, pretože som si to teraz nezapamätal. O týchto sluchatkách som robil jedno video, ktoré máte teraz hore v karte, takže si ho určite pozrite. Je to staré video, slabé video, ale aj tak si ho môžete pozrieť. No a potom máme tieto 4 veci, ale je ich oveľa viac, takže poďme pekne po porade. Takže ako prvý tu máme tento mikrofón. Ako môžete vidieť, tak je to HyperX mikrofón. Tento je konkrétne HyperX Quadcast 2. Je to skvelý mikrofón, viac menej vôbec nemá šum. Ja tento mikrofón určite odporúčam, je vynikajúci a pre mňa najlepšie podľa mňa, čo som si mohol kúpiť. Ďalej tu máme zaprášený monitor. Takže tento monitor je to MSI G2422C. Neviem, čo to znamená, ale je to tiež skvelý monitor. Je ešte tuto zahnutý, to asi není úplne vidno, ale je tak trošku zahnutý. Veľmi dobre sa na to pozerá, veľmi dobre nevynecháva snímky, je parádny aj vo videách, jednoducho jeden skvelý monitor. Potom tu máme takto JBL-ko, čo je vlastne môj repráčik. Ja osobne na ňom buď pozerávam filmy, alebo niekedy svoje videá, keď chcem počuť, aká je tá kvalita aj na trošku niečom lepšom. Ako je teda toto, čo sú teda sluchatka, o ktorých som už robil video, takže si to určite choď pozrieť, ale odporúčam ich. Čo tu máme ďalej, tak je to moja herná myška Logitech, neviem presne špecifikáciu, ale tiež skvelá myška. Proste je to parádna myška, dobre sa na nej pracuje, dobre sa na nej robí, dobre sa drží, takže ja na túto myšku proste nemám čo zle povedať. Takže čo tu máme ďalej, je táto herná stolička. Je to od značky Legend, jak môžete vidieť tu. Aha, nemôžete. Ako môžete vidieť tu. No a táto stolička, mám ju len krátko, mám ju veľmi krátko, ale sedí sa na nej úplne super, je nastaviteľná, nemám čo k nej zatiaľ vytknúť, možno v druhom setup túre už vám k nej poviem niečo viac, ale zatiaľ som s ňou nadmieru spokojný. No ale dobre, teraz asi poďme na to, čo vás všetkých najviac zaujíma, a to je táto kráska. Táto mašina je sama o sebe brutálne výkonná, ale pokiaľ by ste chceli nejaké extra špecifikácie, tak teraz vám ich môžem povedať. Tento počítač má v sebe procesor AMD Ryzen 5 7600, chladič na procesor Arctic Freezer 3600, základnú dosku Asus, operačnú pamäť Kingston Fury 32 GB, SSD disk Adata Legend, počítačový zdroj má 750 W, grafická karta XFX AMD Radeon RX 6750 XT Core a počítačová skrinka, ako ste mohli vidieť, od značky Deepcool. No a to by bolo k tomuto setupu asi úplne všetko. Ďakujem vám, že ste si toto video pozreli, no a už o 2 dní nás čaká ďalšie. Zatiaľ čaute.